Tak myslím si, že sme dobre do toho zápasu nastúpili, aj čo sa týka tých gólov, tak boli tak vyrovnané aj v jednom aj druhom polčase. A tie striedania určite pomohli, aj po tej fyzickej stránke sme boli vyčerpané po celom náročnom týždni. Takže myslím si, že obidva polčasy boli rovnaké skoro. Aj tá únava tam hrala už rolu. A bolo ťažké hrať teda do toho bloku a veľa hráčok si bral vlastne tú loptu na seba a neboli sme úplne presné v tej finálovej fázi. A tie šance proste tam aj boli, ale tie zakončenia neboli úplne ideálne. Tak sme takto naučené a podľa mňa je to fajn, že to ťaháme cez tie malé bačka hráme a malé prihrávky krátke. Takže myslím si, že to je fajn a je to náš štýl hry a týmto sa chceme reprezentovať, takže myslím si, že je to dobrá cesta a keď to ešte vyladíme na tých ďalších tréningoch, tak podľa mňa máme potenciál dať o to viac gólov. Teraz regenerujeme, máme vlastne 2 dni voľna, takže každá hráčka celé využije určite čas pre seba a od budúceho týždňa začneme zase naplno makať, aby sme to derby zvládli úspešne. Myslím si, že druhý polčas bol určite lepší. Ak by sme tak nastúpili od začiatku, chodili do tých súbojov a snažili sa, tak ako sme si to povedali v kabíne, tak by to určite vypadalo inak. Takže určite si môžeme z tých posledných minimálne 30 minút zobrať len to pozitívne a to, čo sme predvádzali prvý polčas, za mňa nebol výkon, ktorého sme hodné. Myslím si, že sme to podcenili, čo sa týka súbojov hlavne. Pokiaľ v tých súbojoch nie sme dôrazné a necháme im čas, tak hráčky, ktoré sú dvojnásobne rýchlejšie, nás proste prečia. Tam sa ukáže tá ich kvalita, ale pokiaľ by sme tam chodili včas a dali do tých súbojov maximum, tak si myslím, že sme z toho mohli určite vyťažiť viac a tie góly nemuseli padnúť tak, ako padli. Myslím si, že sme videli, že s tou Spartou sa to dá, že keď ich dotlačíme, tak aj oni môžu robiť chyby. Tak chyby môže robiť každý jedno, aký je to tým, takže ak sme do toho pressingu išli naplno, tak tam prišlo k tým stratám a mohli sme to využiť. Škoda, že sme tam nedali ešte tie 2 góly, ale sme radi aspoň za ten jeden gól, tak vidíme, že s každým superom sa tie góly dajú dať.